Dámy a páni, slovenská opozícia je súčasťou majdanizácie sveta. Nie len, že slovenská opozícia to chodí podporovať, ale ako keby mala záujem tieto skúsenosti preniesť aj na Slovensko. Pýtam sa, čo robila mesiac pred týmito udalosťami v Srbsku pani Hlaváková? Slovenská opozícia, hlavne poslušné Slovensko, je súčasťou majdanizácie európskej politiky. Kde bol pán Šimečka, keď padali bomby na Belhrad? Vy sami dobre viete, že už pripravujú protesty od jesene znovu. Čo má byť súčasťou tých protestov? Kam to má zájsť? Čo je vlastne podstatou protestu? Reálne rastú mzdy. Ľudia sú po dovolenkách. Fakt je ten, že máme k dispozícii mailovú komunikáciu, ktorá potvrdzuje, že tu bol záujem obsadiť vládne budovy na Slovensku. Na to tu ale mali byť členovia istých légií gruzínskych, takže ak chce niekto hovoriť, čo tam robilo progresívne Slovensko, pomáhalo. Ja sa však obávam, že veľký tresk má predznamenávať aj svojím názvom, že sa tu bude opäť vyvolávať napätie, násilie a že dospejeme do podobných konaní, aké urobil Cintula na predsedu vlády. A dobre viete, že vždy na naše slova príde. Vždy na naše slova príde. Mňa váš názor absolútne nezaujíma. Nehádajte sa, je to naša tlačovka. Buďte ticho. Znovu to opakujem ešte raz. Fakt buďte ticho. Čo z toho vlastne dovolujete? Vy ste od prírody zaujatí. Všetci.